Adelino získal loptu. Potvrdí Adelino moje slova, že má formu. Adelino dáva gól! sú absolútnej tichosti a čo Artmedia je v To je fantázia, to je Ahojte, vítajte pri piatej epizóde videosérie Spomínate na Artmediu. V prvom rade sa chcem poďakovať všetkým, ktorí nechávajú komentáre, či už pod videami na YouTube, alebo na Instagrame, či Facebooku. Ďakujem za tipy na hráčov, tipy na taktiku, a tak ďalej. Chcem povedať, že zdieľam váš optimizmus z tretej epizódy, kde väčšina z vás komentovala, že skončíme v hornej polovici a pohľad na aktuálnu tabulku tomu nasvedčuje. Chcem povedať aj to, že nie vždy reagujem na komentáre hneď v nasledujúcej epizóde, pretože sa snažím tieto diely natáčať naraz, 4-5 dielov, takže niekedy sa stane, že na niektorý komentár zareagujem až neskôr, ako je tomu teraz. Pokiaľ chcete byť stále v centre diania, odporúčam vám ísť na Facebook kaktieska, na Instagram kaktieska, kde si môžete pozrieť harmonogram epizód. Zo pár osobnejších príspevkov, komentáre k aktuálnemu futbalovému dianiu a kde tu aj nejaké story o dianí v, v, tomto imaginárnom svete, v našom klube FC Petržalka. Napríklad naposledy som tam dával ukážky z losovania superov v Slovnaft kape a tí, čo boli fanúšikmi na Instagrame, mohli vidieť, že sme si vylosovali do štvrťfinále slovna v Spartak Trnava. Linky na Facebook a Instagram nájdete dole pod videom, takže neváhajte, poďte na sociálne siete. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako vyzerá aktuálna situácia v Petržalke. Keď sa pozriete do tabulky, sme na krásnom štvrtom mieste, kde máme 29 bodov a strácame len 2 body na poprat. Ako vyzerali naše zápasy, odkedy sme sa videli naposledy? Ak sa nemýlim, bol to tento dvojzápas bardejou dubnica tak môžete vidieť, že odtedy sa nám darilo a na výťazný zápas s Dubnicou 2-0 sme nadviazali štyrmi výhrami. Najskôr sme porazili Žilinské B3-2, o výťazstve rozhodol jedinák v 59. a Adelino v 73. minúte. Potom prišiel zápas v Národnom pohári s Lipanmi, kde to opäť vyzeralo, že pôjdeme do predĺženia zastavu 1-1 tak ako to bolo v prvom kole aj v treťom kole, ale nakoniec v 93. minúte opäť Viktor Jedinák dokázal sietiť gól a poslať nás do štvrťfinále, kde sa už stretneme so spomínaným Spartakom Trnava. Potom prišiel divoký zápas na Slovane, kde sme s jeho b uhrali veľmi cené víťazstvo 4-3, ale bol to teda tesný zápas. Najmä v druhom polčase Slovan tlačil. My sme všetky svoje 4 góly dali v polčase prvom, a potom Slovan začal tlačiť v druhom počase dal gól na 3-4 a celý zvyšok zápasu sme len odrážali útoky mladíkov zo Slovana, ale nakoniec sa nám podarilo udržať tento výsledok a teda zvíťazili sme 4-3. No a posledný zápas bol s Skalicou, ktorá bola toho času piatá, my sme boli štvrtí, čiže bol to súboj pomerne na špici tabulky. No a podarilo sa nám zvíťaziť tesne 1-0 gólom Viktora Jedináka z 27. minuty. Takže ako môžete vidieť, darí sa nám, zápasy vyhrávame. Na môj vkus dostávame trošku veľa gólov, preto som vlastne v tomto poslednom zápase, zápase so Skalicou mierne upravil našu taktiku, kde som Silvu stiahol z pozície defenzívneho záložníka na pozíciu akéhosi Libera. Je to vlastne stredný obranca, ktorého úlohou je behať dopredu, preto má nastavené miesto pozície obrana, má nastavené stoper, Čiže na rozdiel od klasických stredných obrancov sa od neho čaká, že bude sa snažiť viac o prihrávky a bude sa vysúvať pred obranu dvojicu Petrik Klein. Áno, môžete vidieť, že je tu teraz Petrik, miesto Vukoviča. Vukovič opäť nemá úplne najdokonalejšiu formu. Darilo sa mu, teraz posledné zápasy, tu vidíme 2x7,0, ale potom, potom, čo bol mal odých v zápase s Lipanmi, postupne padá dole proti Slovanu 6,8, jeden gol bol jeho chybou. V zápase s so Oskalicou som ho striedal v 75. minúte po to slabom výkone a 6,5. Navyše Petrik sa stiažoval, že nehráva do zápasov, tak bude mať teraz možnosť nastúpiť do začiatku, uvidíme ako sa mu bude dariť. Môžete tu vidieť aj nového hráča na Pravom, na pravej pozícii krajného obrancu je tu Argentínčan Thiago Ruiz Díaz. Prišiel cez našich skautov a keď sme si ho pozvali na skúšku, tak okamžite všetci ho hodnotili na 4 hviezdičky. Jeden z trénerov mu dal tušen 4,5 hviezdičky. Patrí k najlepším hráčom, ktorí sa nachádzajú na tejto pravej strane, takže som ho aj okamžite podpísal. Z nejakého dôvodu, neviem presne, či sa jedná o bug tejto databázy, ale môže hneď hrať že nemusíme čakať na začiatok druhej časti sezóny, aby sme ho zaregistrovali. Je to možno kvôli covidu a umožňuje to hráčom nastúpiť za tými aj v priebehu sezóny, alebo je to možno naozaj len bug tejto databázy a nemalo by to tak byť. Hral zatiaľ vlastne len v dvoch zápasoch ligových a v jednom pohárovom. Hodnotenie zatiaľ nič moc, iba proti zápasu so Skalicou takmer dosiahol na sedmičku, takže zatiaľ sa zahrieva, ale Pevne verím a myslím si, že Ruiz Diaz bude veľkou oporou tohto týmu aj pri prípadnom postupe do vyššej súťaže. Ak sa nám ho podarí udržať, myslím si, že má nádej byť top hráčom vo Fortuna Lige. Zvyšok hráčov zostáva rovnaký, čiže v útoku máme jedináka za Delínom. Na pozícii ofenzívneho záložníka sa strieda tentokrát už trojica na huliu Cisternos, Lukáš Gašporovič, Boris Turčák. Boris Turčák už nenastupuje na tejto pravej pozícii, kde teraz hráva Ruiz Diaz, ale budú medzi sebou alternovať podľa toho, či si budeme môcť dovoliť viac útočiť, alebo budeme chcieť solidnú obranu. V zálohe Ture má stabilnú pozíciu, no a Revax s Alukom sa striedajú, ani jeden z hráčov nemá nejakú top formu, čiže je to skôr o tom, aký mám citiák, ktorý hráč teraz zomna nastúpi, ani jeden z nich nie je bohoviaký. A ešte sa budem musieť zamyslieť nad tým, či nezmením túto pozíciu, prípadne nenájsť nejakého lepšieho stredného záložníka. V obrane napravo spomínaný Ruiz Díaz, náľavo Kozlovský, v prípade potreby väčšieho útočného, väčšieho útočného potenciálu príde na túto pozíciu Lukáš Gašparovič. No a v obrane trojica Petrik Silva Klein, pričom úlohou Silvu je byť na tej pozícii defenzívneho záložníka, ale trošku viac stiahnutý. Zatiaľ na tejto pozícii hral proti Skalici, keď si môžete všimnúť, tak dostal hodnotenie 6,8% čo nie je nejako svetaborné, ale jeho hodnotenia na pozícii štítového záložníka sú 6,2, 6,5, 6,3, takže 6,8 je dosť výrazný upgrade a myslím si, že táto pozícia možno bude vhodnejšia pre Silvu a bude tam podávať kvalitnejšie výkony. V bráne je tentokrát Sokol, posledné dva zápasy chytal Ševčuk, stále rotujú. Poďme na zápas s Košicami. Tak a máme tu zápas, čakajú nás FC Košice, ktoré sa nachádzajú na 11. mieste, my sme na 4 vidíme, že fanúšikovia nám veria, Adelino sa o to postará, pohodička. Zdieľam optimizmus Mateja Justa, pretože obaja útočníci ako jediná, tak aj Adelino sa prebrali ku koncu sezóny a začínajú hrať naozaj veľmi dobre. Našich hráčov by sme mali povzbudiť a povedzme im, že ukážeme fanúšikom taký futbal, aký od nás očakávajú, nikto na to veľmi nezareagoval, tak poďme ja vám verím, musíme trošku našich hráčov nabudiť a dať im dôvery a vidíme, že väčšina týmu pôsobí motivovania a je pripravená vybehnúť na trávnik. Takže už prichádzame na trávnik, Petr Žalka vo svojich čierno-bielých dresoch, Košice v akejsi svetlo-modrej odnoší Slova na Bratislava. Uvidíme, či im priniesie šťastie táto farba dresov. No a ako som vravel, mám veľkú dôveru v to, že by sa nám z tohto zápasu malo podariť odniesť 3 body. Košice nemajú formu, sú tesne nad pasmou zostupu a naši útočníci sa prebrali z letargie. Teraz sme videli šancu pre Košice, z rohového kopu Kúc mohol prekonať Sokola, ale Sokol stále veľmi dobrý bránka, rovnako ako Vadim Ševčuk. Teraz sa Cisternos prebíja dopredu, bude strieľať, strieľa, ale Kira tento jeho strelecký pokus neškodnil. 20. minúta, ďalší highlight. Košice vhádzujú. Jakubek zle rozohral a Adelino získal loptu. Potvrdí Adelino moje slova, že má formu. Adelino dáva gol! Je to jeho desiatý gol v sezóne. A dostávame sa do vedenia 1-0 v 20. minúte. Adelino, neskutočný hráč v posledných pár zápasoch. Keď si opakujeme tento highlight, tak vám ukážem jeho štatistiky z posledných pár kôl. Krásne obstrelil Kiru, ktorý nemal šancu. Ako som vám slúbil, poďme sa pozrieť na výkony Adelína tak jeho forma aktuálna, keď sa pozriete, tak v zápase nič, ale proti Slovanu dva góly s Lipanmi, odohral 76 minút a gól nedal, ale predtým so Žilinou dva góly, predtým jeden gól, potom sú zasa dva jednogólové zápasy, že Adelinovi sa skutočne darí a to isté sa dá povedať aj o Viktorovi Jedinákovi, ktorý takisto ako jeho strevecký partner sa prebral a tu, sa môžete, tu, si môžete pozrieť, ako si spoločne pomáhajú s Adelínom, kde jedinák prihráva na góly, má v každom zápase takmer buď asistenciu alebo gól a v jednom zápase proti Žiline sa mu podarilo na gól aj prihrať a jeden dať. Takže obaja útočníci sú v top forme, čo by nám malo zabezpečiť relatívne pohodlnú pozíciu na predných pozíciách v tabulke. Petrik nakopáva dopredu a túto loptu nezískame. Nie, majú ju košice. Kochan s Turikom si prihrávajú Jakubek na Kiša, Kiš to bude ťahať po pravej strane, prejde cez Kozlovského, nie, ten ho dobre odtlačil, ale Jonec nakopáva loptu dopredu a tu je Blandon úplne sám, Sokol chytá, ale k odraznej lopte sa dostáva Matej Kochan a v 27. minúte FC Košice vyrovnávajú na 1-1. A to, čo som videl len tak jemne, zábleskovo, že bola Petržalka na prvom mieste, už pravdepodobne po tomto góle platiť nebude. A zosunieme sa nižšie. Je tu rohový kop pre Košice, opäť nebezpečenstvo pred našou bránou. Neviem, čo sa to deje, diváci, väčšinou sú rohy naša doména. Tentokrát to vyzerá, že sa musíme brániť pri každej štandardnej situácii súpera, ale teraz by sa to už mohlo upokojiť. Abrahama loptu, cisternos, šmýkačko dáva na out a tento highlight by mal skončiť. No, tak sme späť na 4 pozícii, ale máme šancu dať go. Kozlovsky do 16, ale loptu odrážajú Košice preč, ale máme šancu ju vrátiť naspäť do ohňa. Ruiz Diaz, nová posila, prvýkrát na kamere. Našiel Turého, ten vracia Ruizovi Diazovi, ktorý bude centrovať do 16. -ky. Nevrátil Turému a ten veľmi odflákol túto rozohrávku. Košice môžu ísť do brejku, ale opäť strata lopty. Adelino, Adelino našiel na cisternosa sa ten dáva na 2-1. 32. minúta, Petržalka, Košice 2-1. Veľmi rozháraný futbal, lopta lietala hore dole, ale nakoniec Klein takto obral Blandona, rýchlo nahral Adelínovi, ten si dal načakávačku s jedinákom a potom vysunul na Cisternosa, ktorý z prvej dáva do pravého dolného rohu bránky. Kira nemal šancu. Beží 35. minúta, zatiaľ 2-1 pre Petržalku, Vidíme, že to je veľmi pekný zápas. Veľa strel na bránku. XG 1,3 k Dívate sa majú na čo dívať. A je tu koniec prvého polčasu, ktorý teda patril FC Petržalka. Zvíťazili sme v ňom 2-1, ale ešte nás čaká polčas druhý. Musíme hráčov upozorniť, že ešte nie je po zápase. Pozor na prílišné sebavedomie. Ešte sme neskončili. Vidíme, že väčšina hráčov si to zobrala k srdcu a pôsobia motivovane. Jedinák 6,6. Ak to takto bude pokračovať, tak pôjde dole. Takisto Kozlovský nemá najlepší zápas za sebou, no a Edson Silva sa vracia naspäť do svojho hodnotenia, ktoré mával na pozícii defenzívneho záložníka. Neviem, či to znamená, že je chyba v Silvovi a nie v pozícii. Ešte si chvíľku počkáme, uvidíme, čo sa stane. Ale tu sa pozrite, ako krásne to vyzerá. FC Petržalka, prvé miesto, 32 bodov. Je to vlastne vzájomný zápas, sme pred Popradom keby to takto skončilo, tak by to bolo splnenie tých najdivokejších snov pred touto sezónou, ktoré sme mali bojovať o záchranu. Napriek tomu sme na špici tabulky, lenže... Na čo to hovorím? Robinson Blandon, 64. minúta, Košice sa naspäť vracajú do zápasu a vyrovnávajú na 2-2, čiže opäť naspäť zo špice tabulky, poďme na naše obľúbené 4. miesto, kde sa cítime pohodlne. Roh pre nás, zahráva ho Kozlovský, našiel Martina Kleina, hlavičkujúci poloboch druhej slovenskej ligy, bývalý český reprezentant Martin Klein dáva z tohto rohu gól na 3-2 a opäť posúva Artmediu dopredu. No, vidíte, ako to vyzerá s touto taktikou, padá veľmi veľa gólov a našou úlohou je naozaj prestrieľať súpera. Je 74. minúta, je čas na nejaké taktické zásahy. V prvom kroku stiahneme jedináka, pošleme tam Romana Maximiliana Kolára. Dúfam, že táto zmena vpredu spôsobí trošku nebezpečnejší útočný dvojzáprach. No a revák 6,4, tak tam pošlime Alukuho. Táto lotéria možno sa bude Esmeraldovi dariť. A v obrane teda Edson Silva, nič moc, dáme tam Stepana Vukoviča, ktorý je predsa len trošku rýchlejší, pohyblivejší hráč, tak možno bude robiť problémy vzadu. A z útočného systému prejdeme na pozitívny. Trošku sa stiahneme, nie veľmi, táto taktika je o útočení, ale aspoň trochu sa stiahneme dozadu, aby sme neboli až takí otvorení pred našou bránkou. Beží 80. minúta, vyzerá to veľmi dobre, žiadne highlighty. ešte poďme rýchlo striedať, poďme trošku zdržovať, pošleme tam, môžeme poslať Lukáša Gašparoviča, nech si náholil cisternos, užije potlesk za skvelý výkon a to bude asi všetko, ešte teda poďme zdržovať, nech teda... Zápas ide trošku pomalšie a Super má problém tvoriť hru. 89. 90. minúta už beží nadstavený čas a vyzerá to, že prvú čas sezóny zakončíme výťazne. Rozhodca, za koniec, Koniec tohto stretnutia. Petr zvíťazila zvýťazila 3-2 nad Košicami. XG bolo v náš prospek, aj keď len tesne 2,02-1,39. Zápasu by možno svedčala Remíza, ale bol to taký hurá futbal. Góly padali na jednej a na druhej strane a nakoniec rozhodol náš stoper Martin Klein hlavičkou po rohovom kope v 67. minúte a my porážame Košice 3-2. Momentálne máme vynikajúcu formu a myslím si, že ak to udržíme, tak postup nemusí byť až takou fikciou. Dobre, takže porazili sme Košice, predtým sme zvládli zápasy so Skalicov a zo Slovanom, čiže v novembri 2020 sme zatiaľ neporazení čo je veľmi pekná vizitka. Príde teraz zimná prestávka. V decembri, januári a februári nebudeme hrať ligový zápas. Pokúsim sa tam v spolupráci s asistentom manažéra nasúkať čo najviac priateľských zápasov, aby hráči zostali v tempe. Ale teda spoločne sa uvidíme v tom čase v hre až o 4 mesiace v marci, kde nás bude čakať zápas s Komárnom a Spartakom Trnava v ligovom pohári. Oba tieto zápasy budú na kamere, teším sa na vás. Ako náhle skončí zimná prestávka a začne druhá časť ligy, tak sa uvidíme spoločne opäť. Je čas možno na takú malú sumarizáciu doterajšej časti sezóny. Keď sa pozrieme na našu zostavu, tak čo sa týka zápasov, tak najvyťaženejším hráčom je Adama Touré, čo vyzerá, že si vyšpítal svoju dáň a potrebuje tento hráč odpočinok. Má teraz 4 mesiace, kedy môže oddychovať a hrať futbal akurát tak pred PlayStation takže snáď si oddychne a bude prichystaný do ďalšej sezóny. Čo sa týka počtu gólov, tak Adelino s desiatimi gólmi zatiaľ náš strelec tohto týmu. Za ním je dvojica Ture Jedinák a Klein, ktorí majú všetci traja po 4 góly, pričom vidíme, že Ture s Jedinákom k tomu pridali aj 5 prihrávok, takže títo hráči sú schopní nielen dávať góly, ale aj tvoriť, čo ma veľmi teší. No a takisto, keď má váš stoper toľkoto gólov, tak to znamená, že máte veľmi dobré štandardné situácie, ako ste to mohli vidieť aj v tomto zápase s Košicami. Keď sa pozrieme na priemerné hodnotenie, tak najlepším hráčom je zatiaľ Samuel Kozlovský, priznám sa, neprekvapuje ma to. Krajiny obrancovia mávajú na manažérovi pravidelne veľmi dobré hodnotenia, No a Samuel Kozlovský, keď sme prišli do klubu, bol výrazne najlepším hráčom. Už vďaka nákupom a podpisom zo pár voľných hráčov sa to podarilo trošku vyrovnať tú kvalitu v našom týme. Ale nič to nemení na tom, že Kozlovský je kvalitný hráč, ktorý prevyšuje kvalitu väčšiny ľavých bekov v tejto súťaži. Aj vďaka tomu má určite takéto vysoké hodnotenie. Potom tu máme ešte ďalších piatich hráčov, ktorí sú na sedem. Adama Ture, obaja brankári, Ševčuk a Sokol. Náš starší stoper, 36-ročný Martin Klein, no a Adelino, ktorý sa prebral ku koncu sezóny, pozrite sa na to, posledných 5 stretnutí, 7,56 hodnotenie, jediná posledných 5 stretnutí, 7,32 a tomu to ešte pokazil tento posledný zápas, ktorom sa mu až tak nedarilo. Čo sa týka sklamaní sezóny, tak je to rozhodne dvojica Aluku-Revák, kde vidíme Aluku, kde má hodnotenie 6,69 Sľuboval som si od neho viac a to isté platí aj o Revákovi, ktorý má hodnotenie 6,74, ani posledné zápasy im nejako extra nevychádzajú. No a najmä teda Revák by sa mal prebrať, pretože už nie je najmladší, čiže on už sa až tak zlepšovať nebude. Luku tu má ešte potenciál na to, aby sa mu zlepšili jeho atribúty a bol lepším hráčom, ale Revák musí hrať s tým, čo vie teraz. A zatiaľ to nevyzerá, že by sa to až tak oplatilo ho priviesť do týmu má tam vlastne za sebou len jeden taký výraznejší zápas s hodnotením 8, ktorý ste mohli vidieť na kamere, bola to naša výhra proti Dubnici, kde on zariadil vedúci gól, ktorý nakoniec bol ten rozdielový. Okrem toho veľmi slabé výkony, ktoré znamenajú, že naozaj mám problém rozhodnúť sa, kto bude na tejto pozícii. Momentálne to skôr vyzerá tak, že tam pôjde Aluku. Pozriem sa po kluboch, či nie je nejaký vhodný hráč na hostovanie, ktorý by mohol zastávať túto pozíciu stredného záložníka prípadne sa môžem pozrieť do našej juniorky, či tam nie je nejaký mladý slubný hráč, ktorý by mohol zaskočiť za túto dvojicu, ktorá zatiaľ nepodáva také výkony, ako som očakával. Jeden tip, ktorý ste mali aj vy v komentároch pod jedným videom bolo, že máme Trnavu ako náš feeder club, ako klub, ktorý, s ktorým máme dohodu o, o výmene hráčov, pridružený klub. To znamená, že si vieme veľmi ochotne s nimi od nich vypožičiavať hráčov, posúvať nám ich mladých hráčov na hostovanie. Takže pozriem sa do týmu Trnavy, či tam nie je nejaký záložník, prípadne útočník, ktorý by doplnil dvojicu Adelino jedinák, keby náhodou opäť jeden z nich stratil formu. Kolár zatiaľ nepodáva také výkony, takže určite sa musím popozerať počas, tohto, počas tejto prestávky zimnej po pozícii útočníka na doplnenie tejto dvojice, keby sa jednemu z nich prestalo dariť. No a rozhodne hľadať hráča, ktorý by mohol hrať na pozícii stredného záložníka, prípadne sa pohrať s touto pozíciou a zmeniť ju na niečo, čo by vyhovovalo viac, či už Alukovi alebo Revákovi. Uvidíme. Je to rebus, ktorý musím vyriešiť. Takisto ešte jeden rebus, ktorý je potrebné vyriešiť a nie je úplne jednoduchý, je stav našich financií. Je sa môžete pozrieť, že sme v celkom slušnom mínuse. Je to moja vina, najmä podpis Tiaga Ruiza a Diaza, ktorý zaťažil nás rozpočet do ďalších 700 eur mesačne nad povolený limit, spôsobuje to, že postupne odchádzajú peniaze z nášho klubu. Sme teraz v mínuse 100 tisíc eur. Je to dosť problém. Uvidíme, či sa to napraví nejakými peniazmi od sponzorov, prípadne prémiami za dobré umiestnenie v lige, ale musíme si na to dávať väčší pozor, ja osobne sa teda pokúsim nepodpisovať už nových hráčov, prípadne ak podpisovať, tak s nízkymi platovými podmienkami. Je to jeden z dôvodov, prečo som poslal väčšinu hráčov na hostovanie, ktorá bola v týme, aby som odľahčil tento mzdový rozpočet, ale tak či tak som nad neho a spôsobuje to, že naše výdavky sú väčšie ako zisky, ako, ako príjmy, ktoré prídu do klubu, čiže náš zisk je vlastne strata. Nie som si istý, čo to bude znamenať dlhodobého hľadiska, Môže sa stať, že nám klub prestane povolovať, podpisovať nových hráčov a to by bol veľký problém, takže treba na to dávať bacha. Jedným z problémov, za ktorý zodpovedný až tak nie som, je aj naša juniorka, ktorá vlastne z dôvodu, že používam špeciálnu databázu, ktorá nemá úplne všetkých hráčov predvyplnených. Preto, keď som spúšťal tento save, tak som povolil futbal aby pridal imaginárnych hráčov do tímov, ktorých hráčov nemali. To spôsobilo aj to, že pridal veľmi veľa hráčov do junioriek každého týmu. Máme tu zo pár veľmi dobrých mladých hráčov, keď sa pozriete, tak Adrian Mučka, Urban, Lenharčík, to sú hráči, ktorí majú potenciál na úrovni 4 až 5 hviezd. Sú to teda vymyslení hráči, vygenerovaní hrou. Uvidíme, možno sa nám s nimi podarí nejako pracovať, ale o veľa z nich majú záujem prvoligové kluby, takže možno sa u nás až tak dlho neohrejú. Vidíme, že tuto len Harčíka chce Ružomberok, Trenčín, Nitra, všetko kluby, ktoré sú vyššie ako my a môžu im ponúknuť vyššie platy. Takže možno, možno, už týchto hráčov neuvidíte, ale ja sa pokúsim urobiť všetko preto, aby nastúpili za náš tým. No ale čo je problém, sú slabí hráči, tí, ktorých nájdete tu dole. Vinco Lukáč, Andrej Dersi, Adam Baláš, Filip Kubina, sú všetko mladí hráči, ktorí sú slabí. Nikdy v živote nebudú hrať za Ačko, ale napriek tomu berú 130 eur mesačne. Keď to spočítate, máme tu takých hráčov minimálne 10, to znamená 1300 eur mesačne, ktoré by nás, keby sme ich nemíňali, dostali pod platový rozpočet. Míňame na hráčov, ktorí nie sú hodní tohto klubu. Ja sa ich snažím predať, všetci sú umiestnení na, na listine a na zozname nežiadúcich, ale bohužiaľ tým, že sú mladí a majú už nejaké platové požiadavky, keďže dostávajú u nás, tak žiaden z klubov ešte neprejavil záujem ani jedného z týchto hráčov tak pevne verím, že ako náhle skončí táto sezóna, tak sa mi podarí týchto hráčov poslať preč, aby sme odľahčili rozpočet a dostali možno klub z tých červených čísel naspäť do zelených. To by bolo na dnes všetko. Videli ste teda úspešnú epizódu, v ktorej sa nám podarilo zvýťaziť v prestravke nad košicami 3-2. Vidíme sa pri epizóde číslo 6, ktorá bude mapovať naše prestupové obdobie počas zimnej prestávky a potom úvodné zápasy proti Komárnu v druhej lige, kam vstúpime ako tým na prvej pozícii a potom uvidíme zápas v Slovenskom po národnom pohári vo štvrtfinále proti Spartaku Trnava ak by sa nám podarilo zvýťaziť určite by prišli aj nejaké extra financie, ktoré by klubu pomohli, no a pravda, že prestíž postupuje v Slovenskom pohári tak ďaleko. Zatiaľ teda štvrtfinále proti Spartaku Trnava budúca epizóda. Majte sa pekne!